Jednou z najmodernejších súčasných metód odstraňovania nečistôt z pleti je ich hĺbkové čistenie ultrazvukom. Skin Scrubber je technológia, ktorá sa používa na bezbolestný ultrazvukový peeling a hĺbkové čistenie pleti bez naparovania alebo vytlačania. Pred začatím ošetrenia sa povrchovo očistí pleť. Skin Scrubber bezbolestne a šetrne čistí pleť. Odstraňuje odumreté kožné bunky na princípe emulgovania, čiže rozstylovania tuku a nečistôt z pórov. Je možné ho použiť ako náhradu alebo doplnenie mechanického a ručného čistenia. Aby efekt ošetrenia bol čo najväčší, na pleť naniesieme zmäkčovač. Urobili sme si malý test. Na vatový tampónik sme naniesli vodu a k tomu sme priložili Skin Scrubber. A tu vidíte výsledok. Častice vody sa znášajú nad vatovým tampónikom. Takýmto spôsobom odstraňuje nečistoty a zdrohovateľov kožu, takisto aj z vašej pleti. Ide o moderný spôsob čistenia s okamžite viditeľným výsledkom. Ošetrenie je príjemné a nebolestivé. Pôsobením ultrazvukového vlnenia sa uvoľnia stavebné prvky pokožky, vďaka čomu sa do pokožky výborne vstrebávajú olejovité a emúzne látky. Ultrazvukové vlnenie spôsobuje v tkanive vibráciu, čiže mikromasáž a teplo. Odstraňuje rohovinovú vrstvu kože a odhaľuje tak mladšiu vrstvu pokožky, ktorá je zbavená odumretých buniek a nadmerného mazu. Póry a jemné vrásky sú zbrúsené a menej viditeľné. Komedómy, vyrážky sú odstránené a pigmentové štvrny sú jemnejšie. Pokožka je na pohľad a dotyk jemnejšia a hladšia a je pripravená vstrebávať účinné látky. Pravidelná ultrazvuková starostlivosť vašej pleti zmäkčuje bunkový keratín a zvyšuje jej priepustnosť. To najdôležitejšie však je, že pravidelné hĺbkové čistenie pleti ultrazvukovými vlnami pomáha k spomaleniu stárnutia vašej pleti.